Doufám, že má vidno. Sorry, ti trenky a to tričko, to je vlastně pyžamo. No, ale pojďme na to. Já jsem Žar Žar a já vás vítám při tomto videu, v kterém spravím giveaway. Co budem darovat? Takže, budem darovat tuto M9 baretu od značky STTI s dvoma zásobníkmi, jeden je už taký, no, já, taký polorozbitý, ale je funkčnou stále, aj dá se zasunúť, dá se s ním strieľať, aj keď v ňom není plyn. Teraz, momentálne, druhý je úplne funkčný, o to sa netreba báť. Takže, popíšem vám zbraň, avšak najprv by som rád oznámil, že túto zbraň dám iba dospelej osobe, čo znamená, že od 18 rokov vyššie. Áno, jak to budem kontrolovať, asi občanským preukazom. Keď to bude z dielky, tak sa aspoň fotku vypýtam. Aby to bol súľad s zákonom. Je to zbraň kategórie D, na 6mm guličky, teda plastovú muníciu, prakticky, teoreticky a blablabla. Má RS lištu, kde si môžete dať laser, ktorý som tam aj osobne používal, ale ten k tomuto nedávam, to mám napálne na iný giveaway. No a poďme veci. Takže, ku zbraní pridám samozrejme Green Gas, Protech, údajne zvyšuje o 20% silu, čiže to bude mať nejaký 480 PS, tak nie. I don't know, man. Naolejovaná je silikonovým olejom, nie tým, čo draždí plast a gumy, ale tým normálnym olejom, silikonovým. A poďme na vec, kde má zaistenie spúšte? Zaistenie spúšte má tu na strane. Zistí sa tak, že sa pohybuje doprava a doľava. Toto je zaistené, takže nesmiete strieľať. A vše kútik môžete natiahnuť, ale nevystrieť ani za. A toto je odistené, môžete strieľať byť blázen, čo ja. Dobre, stačilo by pičovým. Tento čudlík, tlačítko, debilina, sprostovina, neviem čo, jak si to nazvete, je uvoľňovať zásobníku. To znamená, dajte zásobník, keď ho chcete uvoľniť, len tlačíte a vyťahnete. Mám to aj tu kuličky. Má to nastaviteľný hop-up. Hop-up sa nastavuje imbus kľúčom tuto v tejto džúrke. Mám jeden k tomu, ak by ste chceli, napíšte do komentov, že chcem k tomu aj imbus kľúč. Pretože som ochotný dať aj to k tomu. Dobre. Teraz poďme k veci. Čo od vás chcem? Je to vlastne súťaž giveaway. To znamená, budem chcieť u vás určité veci. Prvá otázka by bola. Jo, nespomenul som tu jednu vec, tak to bude prvá otázka. Kam sa plní Green Gas? Do zásobníkov. Musíte to opísať presne, to budem od viac chcieť. Potom by som od vás chcel vedieť, ako Green Gas pištol vlastne funguje. Vnútra. Vlastne môžete to popísať vlastnými slovami. Čo by som ešte chcel vedieť, ako by sa mala zbraň prenášať. A hlavne, ako by sa mala zbraň držať. Toto sú 4 otázky. Dajme tomu, že na každom giveaway budem dať 5 otázok. Piata bude vždy bonusová. A táto bonusová otázka znie. Dobre, dám takúto otázku. Na čo je vhodná sekundárna zbraň? Ako krátka sekundárna zbraň je dlhá. Tak. Toto je 5 otázok, komentujte najmä tu na YouTube, prosím, lebo tu budem čítať všetky odpovede. Ďakujem, výhercu oznámim v ďalšom videu, ktoré bude pravdepodobne sobotu, v nedeľu, v pondelok a tak ďalej, sobotu sa chystám na Vajnory, opäť staré letisko a pokiaľ bude všetko OK a kamera zase neskapne a nerupne v hlave, tak by malo byť vlastne v nedeľu video a tam oznámim výhercu. Po prípade, ak je výherca ďalej, napríklad, čo ja viem, 100 km, tak není problém poslať poštou, toho sa nebojte. Žažal sa s vami učiť, ďakujem, že ste vás sledovali, idem to strihať do piči. Ježiš, to zase bude failov, kurva.
Ty do piči. Do piči. Dobre, ešte to chce svetlo. I perfekto. Perfekto, perfekto. Ja som nedomyslel. Aké doporučené strelivo, teda, toto je blbé, toto nedám. čo dám? A piči, vy vás zderete.